V spoločenskom pavilóne v piatok prebehol v poradí 8. gala večer Športová osobnosť Košíc. Šok je už od svojho vzniku v roku 2009 udalosť, ktorá prináša hodnotenie a pohľad na aktuálne dianie v športovej oblasti. Nominácie a návrhy na laureátov ankety spracováva a vyhodnocuje Košická športová akadémia zložená zo športových novinárov a zástupcov tohto projektu Progress Promotion. Počas včerajšieho galavečera si sošku Šok odnieslo 20 laureátov. Odovzdávanie cien sprevádzal bohatý kultúrny program. Medzi hostiami nechýbali ocenení laureáti z minulých rokov, športové legendy ani primátor mesta Richard Raši. Každý ročník je stále o trošku lepší, ale myslím si, že takéto úžasné prevedenie a zároveň zastúpenie osobností aj slovenského športu tu ešte nikdy nebolo a verím, že aj to hovorí o tom, že šport je naozaj v srdci každého z nás a že už tým hlavným mestom slovenského športu dávno sme. Športovcov ocenili v 6 kategóriách, a to TOP 10, Masters, Legenda, Handicapovaný športovec, Nádej a Kolektív. Absolútnym víťazom sa tento rok stala Zuzana Žirková. Každé jedno víťazstvo takéhoto charakteru poteší veľmi a o to viac, že ja som to naozaj nevedela. Nikto ani z mojich blízkych mi to neprezradili, aj keď to vedeli, a naozaj veľmi sa z toho teším, že práve tu v Košiciach som získala takto cenu. Anketa Športová osobnosť Košíca tento rok konala už po 8 krát. Za posledné roky bolo celkom ocenených viac ako 100 športovcov, trénerov, novinárov či organizátorov športových podujatí. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.